tak ono to má niečo do seba. Fujara a cengo tých zvoncov vytvára úžasnú atmosféru. V tom prostredí prírody vlastne tam aj vznikol ten nástroj a tam aj patrí do takého chrámu prírody. Celú svoju mladosť od narodenia až do 24 rokov, keď som odišiel do Banskej Bystrice, som prežil tu v tomto krásnom prostredí hôr. Od malička nás viedli otec môj hlavne folklóru a on veľmi rád spievaval, tak popri ňom som sa ja zaučal do tajov krásnych horehronských piesní. A takisto v škole nás veľmi formovali a učili nás v prvom rade naše regionálne pesničky a potom aj celoslovenské. Takže som veľmi vďačný, že som získal taký dobrý repertoár už na škole a za mladí. Ovečky cengajú, z druhej strany vrška janíka lapajú, z druhej strany vrška janíka lapajú. Hej, žandári, žandári, prečo ma lapáte, od ktorého pana povolenia máte? Za mladá, to bolo za mojich čias, to bol spev po dedine každý víkend. Keď začal piatok, sobota, tak to sa spievalo. Na jednej strane jedna partia, druhá, občas sme sa stretli spolu, sme si pospievali. A veru, keď zle spievali chlapci, tak ženičky ich na druhý deň ako keby že vykričali. Keď sa išlo do kosa, ale tí chlapci tam boli ako nepekne spievali. Takže sme sa museli snažiť aj spievať. A tým, že aj môj otec veľmi raz spieval, bol murárom. A keď ma mama poslala za ním, že choď pre otca a vrem, kde mám ísť za ním, neviem, kde sú teraz. Choď hore dedinou a tam, kde budeš počuť spev, tak tam bude otec. Aj tak bolo. Oh!
toto je jeden taký, by som povedal, dobrý človek, tento Michal Kiro. Je roda z Helpy, nehábi sa za Helpu a robí, ako by som povedal, aj choreografa, aj vedúceho, aj kadiakoho tohoto Čišmanov. No a boli sme v Bratislave na takých týchto, by som povedal, ceremoniách, jak aj tu. Hej, a on nám hovorí, a či by ste neprišli, ale pozrieť do tých Čižmanov. No neby sme povedali, no sa neoplatili pozierať. Druhý rok povedal, ja aj chlapík, aby sme mohli byť aj vystupovať. No tak sme sa zorganizovali a sme išli. On nás pekne privítal, aj honora nám dal, klobúk dolu pred ním. Prišli sme ráno tam, naraz domáca kolbasa na stole, pivko, obed, dobrý večer, baranina pečená. No to bolo radosť, až taká, čo vyhoďte som mi zažil. Pekne ste to povedali, ale ja som hodný takisto na vás, lebo držíte pekne tú spevácku skupinu. Aj som toľko na ráto, takže tak ďalej, takisto, aby sme spolu ešte veľa pekných vecí vytvorili. Keď budeme zdravie. Zdravie a pokračovanie o folklore. Huda! Si pamätám ako chlapca zo základnej školy, on bol spolužiak môjmu manželovi. Bol taký dosť tichý a utiahnutý, také slniečko. A keď odišiel do sveta a začal sa venovať folklóru, hlavne tým fujarkám, tak som bola milo prekvapená a právom hrdá a myslím, že všetci Helpania sú na ňoho hrdí. Táto obec, v ktorej som rastol a žil, je významná tým, že u nás sa konajú horerovské dni spevu a tanca. Tu som sa prvýkrát na tomto podujatí stretával aj s folkloristami a prvýkrát som aj počul zvuk úžasného nástroja, ktorému sa doteraz venujem, a to fujary. Sme skoro rovesníci, je niečo starší odo mňa. Teda poznám ho od malého chlapca, keď sme chodili spoločne do základnej školy. Veľmi vnímam jeho prácu, ktorá sa venuje naozaj ľudovej tvoritvosti a všetkému, všetkým veciam, ktoré sa týkajú života ľudí, nielen v našej obci Helpa, ale hlavne na Hore Hroní. Nepamätám si ho ako malého chlapca, keď bol, že by sa bol venoval fujarkám a pišťalkám, a o to bolo pre mňa také zaujímavejšie, keď som sa to dozvedela pri mojej práci, hlavne z tej mojej práci, že Miško v
býva v Banskej Bystrici a teda naozaj sa začal venovať výrobe fujar a píšťal. Veľmi sa tešíme, keď prídeme do Banskej Bystrice, do Úľuvu a prichádzame tam aj s našimi deťmi, aby videli a spoznávali našich rodákov, ktorí niekde žijú inde, ale prezentujú tie tradície, ktoré sú veľmi blízke nám. Čo oceňujeme na Miškovi je to, že nikdy nezabudol na svoje korene, odkiaľ pochádza. A naozaj on ťaha týchto našich súboristov, helpianov, kde môže. Kde ide vystupovať on, stále potiahne. Idú tam aj naši, moji helpania. Ako to je jeho výraz. A hoci je už dlhé roky preč, ale on je telom aj dušou týmto helpanom. A nielen to, že je helpanom, my sme ho ocenili aj cenou, teda takou, by som povedala, že najväčšou, a stal sa našim čestným občanom obce Helpa, a to na základe toho, že naozaj nezabudol na jeho korene, odkiaľ pochádza a prezentuje nielen svoj um a svoju kultúru, ale hlavne kultúru našej Helpy. K fujare a k výrobe fujar som sa dostal až po odchode z Helpy do Banskej Bystrice, kde som mal kolegu Dušana Šura, s ktorým som pracoval, a on bol výrobcom fujar a bačovského riadu. Čepáky vyrábal a tak. Tak som sa popri ňom tak pomaličky chytal. No a mal som blízky vťah k tomu, aj kvôli tomu, že moje mami bratia boli na salaši, takže to na salaš sme chodili každú nedeľu aj s otcom, aj s kamarátmi, takže ten vzťah tomu salašníctvu a pastierstvu bol vybudovaný, ale driemal vo mne. No až potom po odchode do Banskej Bystrice s tým kamarátom, s tým kolegom Dušanom, tak viacej ma on začal troška zasvetľovať do tajov. No a vyrábal som bačovský riad, váhančeky, čerpáky, lyžičky a také potrebné veci, ktoré bolo aj treba. No až potom ma zaujala fujara a pišťalka. No ale zvuk prvej pišťalky, niečo vo mne sa zlomilo a už som začal sa venovať iba tomuto vo svojich voľných chvíľach. V 2020 som založil takú skupinu, zoskupenie troch fujaristov v Banskej Bystrici. Sme sa stretli tiež viacerí fujaristi. No ale traja sme si tak padli do oka a založili sme spolu fujarové trio Javorová Hožva. Kamaráti, Janko Kulfas a Dano Bundrák, tak sme sa rozhodli, že skúsime spolu ako účinkovať. No a tak sme trénovali, prišla prvá taká ponuka v Banskej Bystrici na jednej vernisáži hrať. No a tak sme prišli a pýtali sa nás, že ako sa voláme. No my sme nemali žiadny ešte názov, ani sme o tom neuvažovali nejako. No a pýtala sa, čo idete hrať. No, tak pieseň Javorovú dužbu, Javorová hužba. No a moderátorka nás uviedla, teraz vám vystúpi fujarové trio z Banskej Bystrice, Javorová hužba. No a potom sme si tak povedali, tak však pekný názov, tak sme si aj taký dali. Tak ja vnímam môjho otcina v prvom rade ako veľmi dobrého otca s veľkým a veľmi dobrým srdcom, takisto aj ako človeka,
ktorý keď môže, tak vždycky sa snaží pomôcť každému. Čo sa týka folklórneho diania, tak ho vnímam ako takého uževnatého folkloristu, ktorý keď si niečo aj zaumiení, tak vždycky tie veci dotiahne do konca. A takisto si ho vážim veľmi aj ako výrobcu, instrumentalistu, ktorý sa snaží to, čo za tie roky nadobudol skúsenosti, tak sa snaží odozdávať aj ďalej ostatným ľuďom. A to si tak na ňom vážim. No tým, že sa ja venujem folklóru, tak chcel som aj svojho syna zasvetiť do toho. A dá sa povedať, že od 6 rokov začal navštevovať folklórny súbor Matičiarik v Banskej Bystrici, kde bol vynikajúci tanečník. Je z neho nielen vynikajúci človek, ale aj vynikajúci interpret a hráč na rôzne hudobné nástroje, lebo neovláda len fujaru a pišťalku. Vie zahrať na husliach, na base, na drumbli, cymbál ho na vysokej škole oslovil, takže je taký šikovný. No a takisto aj na harmonike, harmonika mu učarovala, tak som mu vybavil učiteľa a takisto chodil nejaké 3-4 roky a tomu aj ostalo. A je dobre, lebo keď chodíme spolu účinkovať, tak nehrávame len na fujarách, ale ma doprevádza aj s harmonikou alebo s pišťalkou. Takže som veľmi hrdý na to, že sa ubral takouto cestou folklóru a našich tradícií bohatých, ktoré nemá nikto na svete, má naše krásne Slovensko. Týmto aktivitám, že výrobe rôznych nástrojov, tak som sa začal venovať aj organizovať podujatí. Medzi také významné programy patrí Pastierske Vianoce, ktoré sme robili, dá sa povedať, že po celom Slovensku, aj tu v mojej rodnej dedine, čo bolo niečo úžasné, vidieť plný kostol a potom tie poďakovanie za ten program, ktorý sme pripravili aj s inými účinkujúcimi, aby to nebolo len o fujalách, o gajdách, o pastierských nástrojoch, ale aj nejaká ľudová hudba, pekné spevy hore Hronské, alebo z Podpoľania, alebo z Tierchov. Jeden rok v korytárkach, keď pri takých debatách, tak chlapi vraveli, že bolo mi dobre, aby sme sa stretli fujaristi nielen na Podpoľaní, ale aj mimo Podpoľania. No a keďže ja som chodil do Čičmia, mal som tam dobré kontakty, spoznal som sa s Jurajom Kudiakom na jednej prezentácii a on ma každý rok pozýval, aby som prišiel k nemu do Čičmia, no ale ako stále bolo čo robiť a tak. No a jeden rok som šiel, zapáčilo sa mi tam, no a robil som tam také prezentácie, hrávali sme na fujarách, na pišťalkách, už aj so synom. No a po tých korytárkach som sa jeden rok spýtal domáceho pána Kudiaka, že či by sme nemohli také stretnutie urobiť aj v Čičmanoch, že je taká túžba.
No a tie prvé ročníky boli také skromné, ako keď sa partia chlapov nejakých zíde a sme sa zabávali, hrali viac menej pre seba. No ale čo bolo také zaujímavé pre mňa a čo ma posúvalo ďalej, prišlo na to, už na ten prvý ročník prišlo dostatok veľa ľudí. Je veľké množstvo ľudí prišlo, som bol z toho prekvapený, lebo nerobili sme ešte okolo toho takú veľkú propagáciu. A každým rokom sa to stupňovalo, že veľký záujem, až potom toľko prišlo ľudí jeden rok, že sa nemali kde ani pomaličky postaviť, to boli po uliciach, hoci ako rozložení. No a každému sa to páčilo, lebo v tom prostredí si myslím, až tak tú fujaru nepoznali a toľko tých chlapov, ktorí donesli do toho prostredia tých krásnych hier, či už na fujaru alebo spevu a bezprostredného takého rozprávania, to stretnutie diváka a s tými účinkujúcimi, no bolo to nádherné a tak nás to posúvalo ďalej a uvedomovali sme si to, že to, čo robíme, že je asi dobre, že ako to robíme. Ste ma zbojníkom.
zbojníkom vychovať nechali. Sme radi, aj fujaristi sú radi, každý sa teší do tých Čičmiaľ, bude tam dobre. A čo je dôležité, že je to taký festival alebo také podujatie rodinného typu. Takže sľubujem, pokiaľ nám Pán Boh dá zdravia, že dožijeme, že bude všetko v poriadku, tak určite fujaristi v Čičmanoch budú. Také významné podujatia, kde som sa zúčastnil, tak bolo podujatie v Izraeli, kde som prezentoval fujaru. To boli krásne zážitky a takisto aj v Číne sme prezentovali. No a na jednej recepcii, kde som hral na fujare, prišla pani a cez tlmočničku mi povedala, pýtala sa na nástroj, že skadiaľ pochádza a tak. No som jej porozprával o nástroji a potom vraví, že no, fujara mi pripomína moje prvé lásky a šum mora. No a ja jej vrajím cez tlmočničku, vrajím reku, áno, to vám môže šum mora, lebo fujara pochodí z prostredia takého dedinského, pastierského, z prírody pochádza a vo fujare sú v hre fujary je šum lesa, žbúkot, vody, tak to bolo také pekné. No a ďalšie taká prezentácia, čo vo mne zanechala veľkú stopu, bolo prezentovanie fujary na podujatí v Paríži v UNESCO, keď bola zapísaná 25. novembra 2005 do nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. A dostalo sa mi tej cti, to môžem tak povedať, že som mohol prezentovať aj s inými fujaristami a majstrami tento náš nástroj na takom podujatí. Priemyslovke výrobu hudobných nástrojov, tam bol odbor, ktorý založil pán Nemček z Kovačici a on bol zameraný na husle a keďže sme boli na strednom Slovensku, učilo sa to vo Zvolene, tak pedagógovia chceli, aby niečo aj naše, tak prvé dva roky sa učili výroba hudobných nástrojov pišťaliek a fujariek, potom robili husle a už tí žiaci, ktorí sme vychovávali, si vybrali, z čoho sú maturovači, z fujary alebo z husly. Takže to bolo také. No a potom som mal tie možnosti v tom úrove, že vydal som aj takú brožúrku fujary a pišťalky, aby som umožnil aj tým, ktorí nemajú takú možnosť a chcú sa učiť vyrábať nástroje, aby sa mali o čo odraziť. Aby sa tá tradícia, či už výroby, alebo aj hrania, keď chodíme hrávať, sa zachovala a ostala aj pre ďalšie generácie.
Jeho slova boli: Michal, teba mi sám Pán Boh z neba posiela, lebo my začíname asi o mesiac alebo o dva mesiace otvárať v Banskej Bystrici regionálne centrum remesiel a od teraz si už zamestnaný, žiadnu robotu si nehľadaj. Toto je moje kráľovstvo, v ktorom sa teraz nachádzame, v rezbárskej dielni. No a ja sa prevažne sa venujem výrobe hudobných nástrojov, fujar, pišťal, koncoviek, dvojačiek, ktoré toto vlastne aj vyučujem tu a sme ako jediná organizácia na Slovensku, ktorá má vo svojom vyučovacom alebo vzdelávacom procese zakotvené aj výrobu ľudových hudobných nástrojov, fujara, pišťal. Okrem tejto rezbárskej dielni máme tu aj trotársku, tkácku dielňu, hrnčiarsku, takže vyučujeme, odovzdávame remeslo do rúk našim klientom, záujemcom a máme, si myslím, že s tým veľmi dobré úspechy. No v tejto časti máme pripravené výrobky pre deti, ktoré ja pripravujem každý rok. Niečo nové, aby si vyrábali, ale najčastejšie sú to nejaké koníky, ovečky, sovičky, mačičky a také veci rôzne, ktoré potom deti veľmi radi vyrábajú. A naučia sa pracovať či už s pilkami, pomaličky pilia, vypilujú, brúsia, opracovávajú. No a potom, keď si vyrobia za ten čas niečo pekné, tak majú z toho veľkú radosť a takisto aj my, že sa im to podarilo. A ako som už spomínal, veľmi radi sem chodia, navštevujú toto centrum. A zo začiatku to sa im také ľahšie dávajú veci vyrábať a potom postupne sa im prikladá, aby mohli už vyrábať aj také lepšie veci. Mám také skúsenosti z tejto dielni, že chalani nejaký 12-13 roční, tým, že boli veľmi šikovní, tak začali vyrábať už aj čerpáky. Takže to je také zadosť učinenie aj pre nich, ale aj pre mňa, že ich vedieme také aj tradičnej výrobe, aj že tie deti, vlastne je to ešte decko a už vie urobiť čerpák a ono, keď sa to do nich zaseje, tak si to budú niesť so sebou a možno, že aj prestanú, že sa nebudú celý život tomu venovať, ale budú to mať v sebe a keď príde ten čas, tak budú vedieť, že niečo robili, že chodili sem do centra a že ich to bavilo, tak sa vrátia k tomu a budú možno aj výrobcami, takisto ako aj ja. Miško, Filo, pri tých stretávaniach a pri odovzdávaní všetkých tých vedomostí, ktoré on má o fujarách a pišťalkách, je veľkým motivátorom aj pre mladých ľudí. Keď k nám prichádzajú deti alebo návštevníci na exkurziu na tvorivú dielňu, tak všetci odchádzajú plní nadšenia a eufórii, keď odchádzajú teda z rezbárskej dielni, nakoľko on okrem toho, že im porozpráva o histórii, o technikách, on samozrejme je aj veľkým zabávačom tých detí, takže vie aj nejakou tou humorným príbehom ich akože potešiť. A tieto deti k nám sa potom vracajú aj do krúžkov a tie krúžky sú, si myslím, že veľmi dôležité, pretože tie deti k nám už potom chodia aj niekoľko rokov a vedia, naučia sa celkom dobre pracovať s drevom a vďaka Michalovi si myslím, že raz z nich budú majstri ľudovej umeleckej výroby, lebo sú to mladí ľudia, ktorých práve Michal motivoval k tomu, aby mali radi drevo, aby mali radi tú našu tradičnú ľudovú kultúru, aby mali radi remeslá. A oni potom budú tá generácia, ktorá bude odovzdávať tie vedomosti zase ďalej. Takže Michal, myslím, že je človek, ktorý si zaslúži pozornosť a zaslúži si aj veľké poďakovanie za to, čo robí, pretože
Bez neho si myslím, keby tu nebol ako článok v našom regionálnom centre remesiel Uľuvu, tak by nám tu veľmi chýbal a proste sme tu ako jedna rodina a on je vlastne súčasťou toho, tej veľkej rodiny. Rozprávania starých majstrov viem, že keď či už Bača alebo Valach zahral na fujare, takže aj tie ovečky boli také kľudnejšie, keď hral na fujare. Tak ono to má niečo do seba. Fujara a cengo tých zvoncov vytváral úžasnú atmosféru v tom období. Keď ešte na Salašo bol súčasť toho, tej bačovskej alebo valaskej výbavy. Boli aj rôzne nástroje, či už fujary, pišťalky alebo aj gajdy. Takže tá fujara v Kolíbe vždycky bola. A z rozprávania môjho kamaráta Baču, Floriana Šavrtku, viem, že on mi vravil, fujara vždycky bola v kúte opretá, taká bola zaúdená, zadimená. A bolo radosť potom na nej zahrať. Thank you.